Dobrý den. Dobrý den, prajem. Ano? Vil rozboril relácia v siedmom nebi. Nikoleta, dedeš. Som tu dobre? Áno. Nikoleta, zdravím. A mohol by som vás navštíviť na chvíľu, nevadilo by vám to? Môžem. Dobrý deň, zdravím. Deneš? Ahoj, pozdravujem ťa, Vile rozhovoril. Ahoj, čau. Teda povedal si Deni. Deni. A toto je malá Dorka? Ktorá sa vyplašila evidentne. Jezis, to som nechcel. Toto máte zábranu kvôli malej? Áno. Ona je pohyblivejšia. Štvornožkuje, alebo ako sa pohybuje, hej? Štvornožkuje. Dejnaš len... A Deni len leží tam. Áno. Oni majú, Niki, akú diagnózu? Majú SMA, to je spinálna svalová atrofia, a majú najhorší typ, to je typ 1. To je diagnóza, pri ktorej sa... Detičky zomierajú do 2 rokov. Nika, vy ste k veciam pristupovali tak štandardne. S manželom ste chvíľu v zahraničí robili. Áno, boli sme v Anglicku a prišli sme domov v 2015. V 2015 si sa vzali a to ste sa už rozhodli, že tu budete žiť. Áno, hej. Zarobili sme toľko, aby sme vedeli začať život na Slovensku, že byt, auto a potom žiť ako klasická rodina. Ty si potom čakala dieťatko? Áno. Čo sa stalo? No, v 2016 som mala pôrod v 24. týždni, lebo malý nemal vyvinutý mozog. Sme museli rozhodnúť, či to necháme a uvidíme, či bude schopný na život, alebo rozhodnúť tak, že ukončiť tehotenstvo a potom to lekári potvrdili, že nebol by schopný na život. Pri prvom tehotenstve sme boli na genetike. Aha. A aj nám urobili, že áno, presne, my môžeme mať aj zdravé dieťa. Aj keď sa nepodarilo to prvé tehotenstvo a to prvé dieťatko proste odišlo, áno. Otehotnila si znovu. Áno. Keď ste sa dozvedeli, že dvojičky, bola to tvojitá radosť? Hej, trojitá. Trojitá. Veľmi veľká radosť, ale... Tebe ako mame sa narodili deti, kde nič nenasvedčovalo tomu, že budú chore? Vôbec nič. O SMA sme dovtedy ani nič nepočuli. U Dejnaša sme zistili prvé symptómy, keď mal 3-4 mesiace. Nedržal hlavičku, ručičky a nožičky ešte vždy boli horšie a horšie. Čo dovtedy vedel robiť, že otáčať také veci, už stále horšie a horšie. Potom nakoniec to bude škaredé, ale ako handra. S malou Dorkou to ale vyzeralo ešte niekoľko mesiacov v zásade akože dobre. Áno, ona bola úplne v pohode. Nič sa nejavilo, žiadne známky nejavilo, nič. Nič, vôbec. Ešte pani doktorka, genetička nám hovorila, že nič, malá je v pohode, ona nebude mať nič, možno, že bude len nosičkou. A výsledok bol zdrobujúci. Áno. No aj ona má SMA. When it gets hard, you know... Kariéra koniec, práca koniec. Ty vieš, že tvoje deti a tvoja rodina. Áno, moja práca. Sú tvoja práca. Vaše deti majú 20 mesiacov. A pozerám sa na ne a to, čo vidím, čo ste... A čo tvojej manželke sa s týmito deťmi podarilo, to je úžasné. Cvičíš s nimi doma? Áno, aj doma. Denne. Ako to je? Sú doma dostačujúce priestory na cvičenie? Až tak veľmi nie. V pivnici mám na to
miestnosť, ale ešte. Tu, v dome? Áno. Vážne? A toto, čo ideme, to je čo? To je spoločný priestor nejaký? Všetci máme dve také. Aha, takže všetci máte nejaké kopky, áno, takéto áno, pivničné? Áno, jednu takú spoločenskú. A ty máš taký zámer, že tu by vlastne si chcel akoby postupne spraviť nejaký cvičebný priestor? Áno. Pekný priestor, držím palce, toto stojí za to, naozaj. Čo to urobilo so vzťahom v takej tej jeho kvalite, vieš? Že, tak vy nie ste tá štandardná rodina, ktorá si vyrazí s deťmi na výlet. Nie, nie sme. Mali sme v pláne ísť do Viedne. No. Ale boli sme pred tabuľou Svätý Peter a prišla slnka. Do auta, fakt? Áno, hej. Škoda na aute koľko? Vyše 4000 eur. Takže sme ostali doma a odtedy ešte neboli sme nikde, okrem rehabilitácií. Počujete, nám niekto písal o vás do Siedmeho neba, kde fungujeme takým spôsobom, že keď nám niekto napíše a my si to tak ako overíme, v akej situácii sú tí ľudia, my im chceme nejakým veľkým spôsobom pomôcť. Tvoja manželka mi hovorila, ako vám padla Viedeň pred Vianocami. Trošku, hej. Pozývam vás do Viedne, v rámci ktorej sa nebudete o nič starať. Kde budete mať všetko zabezpečené. Pôjde sa loďou. Aby nám srnky nevbehli do cesty, tiež som počul. Áno. A čo sa bude diať popri tom a ďalej, to nechajte na nás. Súhlasili by ste? Áno. Áno. Ideme sa valiť.